Koľko rekordov prekoná Messi a Ronaldo? vyhral Liverpool titul, ale bude o tom ešte prískoro hovoriť. A to prestupy sa behom posledného týždňa udiali? A čo situácia okolo Aubameyanga, ktorý by mal posilniť Barcelonu? No a čo Eriksen, o ktorom sa špekuluje už prakticky pol roka? Sleduj najnovšie novinky z futbalového sveta. Moje meno je Vilko a vítam na kanáli Fotbal TV. Ešte v úvode dávam do pozornosti náš futbalový merch, ktorý si môžeš kúpiť za 399 českých korún. Link nájdeš v popisku. Ja už na prvú správu týždňa. Top správa číslo 12. Beckham má trénera. Spolumajiteľ klubu z Miami David Beckham nového trénera svojho ambiciozného projektu. Ním sa stal 44-ročný Uruguajčan Diego Alonso, ktorý naposledy manažoval mexický Monterrey. Počas trénerskej kariéry získal jeden mexický titul a dva triumfy v Lige majstrov zóny CONCACAF. Je to ambiciozný a výťazný projekt. Presne taký som aj ja. Povedal pri podpise zmluvy manažer nového klubu, ktorý rozšíri aktuálnu Major League Soccer. Ak by vás zaujímalo hrácké zloženie kádru Interu Miami, nič špeciálne v tomto týme zatiaľ nenájdete, teda ak hľadáte nejakých bývalých hráčov z Európy, poprípade nejaké známe mená. Alenia do Realu Betis Španielský futbolový záložník Carles Alenia odchádza na poročné hostovanie do Realu Betis. 21-ročný záložník Blaugrana v tejto sezóne nedostala prakticky žiadne šance a už dlho sa hovorilo o jeho možnom odchode. Boj nakoniec vyhral Betis. Zmluva o hostovaní neobsahuje žiadnu opciu a tak je stále šanca, že si Alena splní svoj sen a prestadí sa v Barcelone. Myslíte si, že sa mu to podarí? West Ham podpísal Moesa. Zase. David sa vracia do známeho prostredia, keď vo funkcii manažera West Hamu nahradil Manuela Pellegriniho. Školský manažer už v Lonínskom klube pôsobil v sezóne 17-18, kedy odmenežoval 31 zápasov s priemerným bodovým ziskom 1,19 bodu na zápas. David pri svojom predchádzajúcom pôsobení dokázal, že je schopný dosiahnuť výsledky a veríme, že klub opäť posunie tým správnym smerom. Sme potešení, že je David späť, povedal predseda klubu David Sullivan. Som tu preto, aby som Vesten priviedol k víťazstvám. Klub získal na úrovni Premenlik veľmi skúseného manažéra. Myslím si, že len dvaja alebo traja manažéry budú mať Premenlik lepšiu víťaznú históriu. Výhry sú to, čo dokážem, prehlásil David Moyes, ktorý svoje slova zatiaľ plní, keďže v úvodnom zápase absolútne zdemoloval Bormu s výsledkom 4-0. Podarí sa bývalému manažerovi Evertonu či Manchester United zachrániť veste medzi anglickou elitou? Správa číslo 9. Žardín už nie je manažérom Monaka. Leonardo Žardín bol už na druhýkrát vyhodený z pozície manažéra monáckého klubu. Človek, ktorý dosiahol s Monakom úspechy, nahradil začiatkom tohto roka Thierryho Henryho, ktorý nahradil vo funkcii kormingelníka práve jeho. No spojenie Monako s bolo opäť zničené. Čo tentokrát zlomilo ves tomuto manažerovi nevie asi nikto. Ak by ho vyhodili začiatkom sezóny, chápali by to všetci. No prečo ho vykopli po tom, čo získal z 12 možných bodov 10, čo po posledným zápasom, kedy dal výprask Lil 5-1, nechápe už asi nikto, no to už je asi aj jedno. Dôležité je, že poznáme už aj náhradu. Ňou sa stal bývalý asistent Luisa Enriqueho, ktorý pol roka vedol aj španielskú reprezentáciu. Práve v čase, kedy Luis Enrique rezignoval, spomínal som tohto pána už v týchto videách viackrát. Áno, je ním Roberto Moreno. Tak práve on prevezme kormidlo a pokusí sa opäť nakopnúť Monako k tomu, aby dokázalo byť konkurencieschopným súperom v boji o titul. Podarí sa mu to? No, neviem, neviem. Ronaldo vyhral Globe Soccer Award. Cristiano Ronaldo bol šestýkrát v kariére vyhlásený najlepším futbalistom roku v ankete Globe Soccer Award, ktorú organizuje Európska asociácia futbalových agentov a Európska asociácia futbalových klubov. Ronaldo sa na tento galavečer dokonca rozdol vycestovať, na rozdiel od gala večera, na ktorej sa udelovala zlatá lopta. Zaujímavosťou je, že túto cenu vyhral Lionel Messi jeden krát, čo je troška zaujímavé. Arteta bude nakupovať. Situácia v Arsenale nie je vôbec ideálna a uvedomuje si to aj nový manažer klubu Mikel Arteta. Gunners trápi od začiatku sezóny obrana a najnovšie zranenie Kevina Chambersa prakticky nutí Arsenal k nákupom, ktoré by boli aj tak potrebné. Podľa Artetu bude Chambers out na 6 až 9 mesiacov. Ak tomu prilátame zranenie Berina a Tierneyho, Arteta sa skrátka musí poobľadnúť po nových posílách do obrany. To zranenie mení naše plány v obrane pokúsime sa byť na prestupovom trhu a obledneme sa za možnosťami, ktoré dokážu posíliť naše mužstvo. To je isté a je to naša povinnosť. Budeme na tom pracovať. Koho podľa vás privedie Arteta do svojho mužstva? Špekuluje sa Upomekanovi z Lipska alebo Tarkovskom z Barny. Boli by to kvalitné posily? Liverpool ešte titul nevyhral. Situácia je v premenlík viac než jednoznačná a všetko nasvedčuje tomu, že titul po dlhých rokoch zavíta konečne do Liverpoolu. Bodový náskok do je aktuálne 13 bodov, no a forma týmu Jurgena Klopa je neuveriteľná. Aj napriek tomu ostáva Liverpool stále nohami pevne na zemi aniž nepovažujú za vopred rozhodnuté, minimálne podľa posledných slov nemeckého manažéra, ktorého už tieto otázky prestávajú baviť. Je to len hra s médiami. Viete si predstaviť, aby som na vašu otázku odpovedal, že áno, o titule je rozhodnuté, to by bolo úplne šialené. Pýtajte sa ma na to 6 alebo 7 týždňov a ako normálny človek musím odpovedať, že o ničom nie je rozhodnuté. Ako vnímate situáciu Liverpoolu vy? Je o titule fakt rozhodnuté, alebo aj vy po rokoch sklamania krútite svoje emócie a tvrdíte, že je to stále otvorené? Napíšte mi váš názor do komentára. Aubameyang ostáva V posledných dňoch sa rozvidlo množstvo špekulácií, podľa ktorých by mal najlepší rač Arsenalu Pierre-Emerick Aubameyang opustiť Emirates Stadium a zameriť do Barcelony, kde by mal nahradiť uruguéskeho útočníka Luisa Suáreza. Ponuka určite lákavá, no Aubameyang podľa vlastných slov ostáva verný kanonierom. Anglické médiá radi špekulujú pre túto chvíľu som tu, ostávam na 100%. Povedal samotný Aubameyang, ktorý v drese Arsenalu zaznamenal od januárho prestupu z roku 2018 56 gólov v 90 zápasoch. Forma vynikajúca, no 30 rokov je už dosť a ak chce Aubameyang zmenu, musí prísť tým skôr, pretože futbalový vek je veľmi hraničný. Čo myslíte? Mal by Aubameyang rozmýšľať nad zmenou klubu? Čo by ste urobili na jeho mieste vy? Haaland v Dortmunde Norský futbalový útočník Erling Haaland sa stal oficiálne novou posilou Borussia Dortmund. Nemecký celok zaplakal za útočníka Salzburgu dohromady 45 miliónov eur, z toho šlo do rakúskeho týmu len 20 miliónov. Zvyšné prachy si rozdelil Mino Rajola a otec Erlinga Haalanda, ktorý bol tiež futbalistom a oblekal dres Lícu či Manchester City. Mal som niekoľko rozhovorov s vegením Dortmundu a od začiatku som vedel, že chcem prestúpiť práve tu. Nemôžem sa dočkať, až to začne a zahrajem si v tej neuveriteľnej atmosfére pred 80 tisíc divákmi. Skončatoval Haaland, ktorý v tejto sezóne v 22 zápasoch 28 gólov. Podali sa mu v novom klube presadiť, odíde Eriksen, o budúcnosti Christiana Eriksena sa stále vedú obrovské špekulácie. Ostane, odíde, zatiaľ všetko vyzerá tak, že dánsky super založení to ostať nechce a skôr pomýšľa nad odchodom z klubu. No a januárové prestupuje obdobie jediným a posledným riešením, ako môže Tottenham za svoju hviezdu zakešovať aspoň nejaké peniaze. Na možný odchod Eriksena zareagoval aj nový manažér klubu Jose Mourinho. Sme voči sebe otvorení a necháme si to pre seba. Pochopiteľne sa o tom rozprávam aj so šéfom klubu, ale je to len medzi nami. Jediná vec, ktorú môžem prezragiť je to, že sa snaží pomôcť klubu, povedal portugalský manažer londýnskeho celku. Aká bude podľa vás budúcnosť tohto záložníka? Ostane, odíde, po prípade ak áno, tak kam? Zláka ho Real Madrid? Píše do komentárov. Ibrahimovič oficiálne v AC Milano Presun Zatana Ibrahimoviča do AC Miláno je definitívne spečatený. 38-ročný švedský bombardér tak stane prvou posilou milánskeho celku v novej dekáde. By the way, v tej predchádzajúci sa aj napriek všetkým okolnostiam a len s 85 odhranými zápasmi stal s 56 gólmi najlepším strelcom celého HC počas 10 rokov. Neskutočné a len to potrhuje celú katastrofálnu formu Rossoneri. Samotný Ibra na svoj príchod do staronového pôsobiska povedal Vracem sa do klubu, ktorý rešpektujem a do mesta, ktoré milujem. Spoločne so spoluhráčmi budem bojovať o to, aby sme zmenili priebeh tejto sezóny a urobím všetko, čo bude v mojich silách, aby klub dosiahol ciele pre túto sezónu, skonštatoval Ibra. Treba však povedať, že na Ligu Majstrov stráca AC už 14 bodov, čo je fakt mega veľa. Zlatan vo štvrtok oficiálne pricestoval do Milána a je opäť odhodlaný, možno viac ako nikdy predtým. Netrpezlivo očakávam fanúšikov na San Siro, opäť skákajúcich s radosťou. Podarí sa Zlatanovi naplniť obrovské očakávania, alebo sú vzhľadom na jeho vek už trošku prestrelené. Messi a Ronaldo za rekordami Zaujímavé rekordy môže táto legendárna dvojica prekonať aj v tomto roku a mne prišlo fajn podeliť sa s vami o tie, ktoré sú fakt že reálne. Pôjdeme nejak na preskočku. Obaja Messi a Ronaldo môžu vytvoriť nový rekord v počte hetrikov skorovaných v Lige Majstrov. Obaja ich majú zhodne po 8, takže každý ďalší hetrik v Lige Šampiónov bude ten rekordný. Ak by sa Ronaldovi podarilo dohnať stratu v počte golov na Immobileho a skončil by v tabulke strelcov Serie a na prvom mieste, stal by sa vôbec prvým hráčom, ktorý bol najlepším strelcom v anglickej, španielskej a talianskej lige. Messi môže naopak vyhrať už svoju 7. trofej, ktorá sa udeluje najlepšiemu strelcovi v španielskej lige. Ak by sa tak stalo, definitívne by sa v počte trúfov osamostatil na prvom mieste. CR7 sa naopak bude snažiť streliť 11 reprezentačných gólov, aby sa stala najlepším strelcom v histórii národných mústiev a prekonala tak Ali Daiho z Iránu. Messi môže naopak atakovať už 7 zlatú loptu. Už 6 je rekordná, no nikto nepovedal, že sa rekordy nemôžu meniť opäť. Ronaldo sa môže stať najlepším strelcom histórie majstrovstiev Európy. Aktuálne zdieľa prvé miesto s Michelom Platinim, no ak strelí jeden ligný gól a nikto nezažije najlepší turné histórie, Ronaldo bude rekordmanom aj v tomto meradle. Aktuálne má 9 gólov, reálnym konkurentom môže byť ešte aj Griezmann so 6 gólmi. Messi strelil aktuálne 618 gólov za Barcelonu. Ak sa v tomto roku dostane na číslo 644, strelil najviac golov v histórii za jeden klub. Aktuálny rekord drží Pelé, ktorý strelil 643 gólov za Santos. Ak by sa Ronaldovi podarilo vyhrať Ligu majstrov, dotiahol by sa v počet titulov v Európskom pohári číslo 1 na Frančiska Genta, ktorý vyhral Európsky pohár predchodcu Ligu majstrov 6-krát. Messi môže opäť lámať strelecké rekordy, ak sa stane najlepším ligovým strelcom v rámci Európy, získa štvrtú zlatú kopačku v Rade. Čaká nás toho strašne veľa a rekordov na prekonanie je ešte oveľa viacej. Tieto sú však najzaujímavejšie. Koľko z nich sa im podľa vás podarí v roku 2020 prekonať? Napíšte mi to do komentára. Pre sa už s vami lúčim, moje meno je Vilko a vidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar.